Klasika Ukrajiny. No, to chce byť film oddielne, nech sa pripraví. My máme toto. No sa chcem pripravené som. Ešte to neskúme. Ale už si moc celku takto. Ty by radšej povedz, ako sa mám zbaviť sa, tak ako sa im prešlo. No. To nemôže byť nahraté. Nie. Ak dovolíte, aby sme nezabudli, prečo sme tu prišli. Jurko má dnes rok aj dačo a preto v mene jeho rodičov, krstných rodičov a starých rodičov a jeho uja by som mu chcel popriať, aby bol zdravý, rástol a ostatné potom už príde. Takže na zdravie, Jurko, veľa šťastia, zdravia do budúceho života aj vám ostatným. Ďakujeme na zdravie. Ty nemáš nič? Čau. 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 A ty prečo nemáš na leče? Tu mala pohárik. Šimon, ty máš? Prečo nemáš na leče tvoja žena, Juri? Čau. Na zdravie. Juri, Čau, Jurko. polož kameru, nalej svoje